koaličná zmluva je podpísaná, nový parlament zložený. Slovensko má vládu, akú čakal len málo kto. V parlamente zas sedia kotlebovci, extrémisti a nacionalisti. Do opozície sa zas s rekordnými volebnými výsledkami porúčajú Sulíkovi liberáli a Matovičovi obyčajní ľudia, ale aj nováčikovia od Borisa Kolára. Aké volebné obdobie nás to teda čaká? Dokáže tretia Ficová vláda vydržať celé 4 roky? Budeme sa mať na Slovensku lepšie? O tom všetkom sa dnes pobavíme s politickým komentátorom časopisu Trend, Marianom Leškom. Marian, dobrý deň, vítaj u nás. Dobrý deň, ďakujem pekne. Ja ďakujem, že si prišiel. Snáď na úvod, aj keď teda dnes prebieha tá obrovská slávnosť v Národnej rade Slovenskej republiky, by som sa vrátil ešte k včerajšku a k podpisu koaličnej zmluvy. Poprosím ťa o komentár toho, čo bolo vyústením tých predchádzajúcich dňoch naozaj plných rôznych rečí, vecí. No skrátka, bolo to také všelijaké. Základnú vec, ktorú treba povedať, je asi to, že tretia Ficová vláda vznikla expresne rýchlo. Pán Boh stvoril svet za 7 dní a Robert Fico potreboval na stvorenie tretej svojej vlády len dvojnásobok, čo je o 10 dní menej, ako mu trvalo, kým zložil svoju druhú vládu jednofarebnú. Presne to som sa chcel opýtať. Je to naozaj ako keby prioritou bolo, nech už je tá vláda čím skôr hotová, a nebolo prioritou, na akých princípoch, na akých programových cieľoch a na akých personáliach sa strany dohodnú. Ono sa tak aj veľmi špekulovalo o tom a začal s tým predseda strany Sieť, miestny gazda Radoslav Procházka, keď sa ho začali novinári pýtať, že čo robil v nedeľu po voľbách na úrade vlády. On to zatlkal, potom teda aj tam bol, aj tam nebol. No ja vlastne dodnes neviem, že čo ten Procházka tam robil alebo nerobil, ale skrátka, odvtedy dnešná opozícia už, teda Matovič a Sulík, odvtedy upozorňujú na to, že, alebo teda konštatujú to, že tá vláda bola dohodnutá oveľa skôr, ako vlastne vôbec k stretnutiu tých štyroch lídrov o týždeň na to v nedeľu došlo. To by som si netrúfal tvrdiť, ale mne sa veľmi páčila formulácia Ivana Mikloša, ktorý povedal, keby boli na tej vláde dohodnutí už vopred, nevyzeralo by to inak, ako to vyzerá. Mm-hmm. Takže je to síce dosť všeobecné vysvetlenie, ale naozaj nemá to len politické dôvody, prečo tá vláda vznikla tak skoro, najmä v situácii, kedy podľa mňa Sieti aj Mostu vyhovovalo to, aby predlžovali čas, aby presadzovali svoje požiadavky, pretože základná vec je, že malé strany v súťaži s veľkými majú šancu iba do podpisu dohody. Po podpise dohody už veľký diktuje témy a veľký diktuje tempo. A čo to bolo to, že ja neviem, minulý týždeň už dávno, keď boli napísané programové priority a lídri teda ich aj komunikovali smerom k verejnosti cez média, zrazu príde informácia o tom, že Bela Bugár s Radoslavom Procházkom tlačia na stranu Smer, že teda dobre taká vláda, ale bez premiéra Fica a bez ministra vnútra Kaliňaka. To si ako vysvetlil? No, predovšetkým som nechápal a nechápem dodnes, že ak mali takýto zámer, prečo to predložili ako snažnú prosbu v uzavretom rokovaní. Takéto zásadné veci sa musia zverejniť a musia sa povedať dôvody, pre ktoré to strany požadujú a predovšetkým musia za tým ísť a za tým si stať, pretože ak v uzavretom okruhu niekto povie, bolo by dobre, keby tam nebol pán Fico, bolo by dobre, keby tam nebol pán Kaliňák, ale keď ich povedia, nedá sa, musia tam byť, tak povedia, no tak dobre. Čo to je za prístup? Znie to, ako by to ani nebolo rokovanie, ale teda len akási povinnosť možno tých lídrov, a to ja nechcem komentovať, čiže stále to tak hovorím, že možno to takto mohlo byť, že aby teda ich voliči a povedzme kritici nehovorili, že vy tak ľahko ste sa vzdali, no tak oni vypustili na verejnosť balónik, že nie, my sme chceli, ale žiaľ neprešlo. Mm-hmm. No, čiže dá sa z tohto de facto povedať, že nie len faktickým, čo do výšky percenta mandátov, ale vlastne aj psychickým a vôbec celkovo víťazom tohto všetkého je Robert Fico a jeho Smer, keďže najviac ministrov, štátnych tajomníkov vo všetkých ministerstvách, naopak pre tých, ktoré sú pre ne dôležité, ako je napríklad vnútro, žiaden štátny tajomník za tie zvyšné strany sa nedostal. Myslím, presne tak, Robert Fico je jednoznačným víťazom zostavovania vlády. Samozrejme, že môžu Sieť a Most hovoriť o tom, že presadili svoje programové priority, ale vieme, ako na 90%, ale vieme, ako to na Slovensku chodí.
papier naozaj znesie všetko a chlieb sa láme vtedy, kedy sa láme. Jednoducho, ťažko si predstaviť, že ministerstvo vnútra pod vedením Roberta Kaliňáka splní to, čo je napísané v programových prioritách, keď celých 8 rokov ministerstvo vnútra pod vedením Roberta Kaliňáka robilo niečo celkom iné. A to je napríklad nezávislá policajná inšpekcia, ktorú od neho žiadala nielen opozícia, ale aj ombudsmanka pani Dubovcová. Teraz je to v programových prioritách, i keď to vôbec nie je napísané, tak jednoznačne, že vznikne nejaký dom nový, ktorý bude nezávislou inštitúciou mimo velenia. Tam je vnútra veľa formulácií, budeme sa snažiť, alebo budeme presadzovať, alebo urobíme iniciatívu, aby sa to presadilo, ale toto sú také dosť nezáväzné formulácie. Inak predseda vlády tú štúdiu pár dní dozadu povedal, že to do bodky musí byť všetko prepísané do programu vlády. No, počkáme si na to programové vyhlásenie. Ja som dosť prekvapený aj z toho, že napríklad do tejto chvíle nebola zverejnená koaličná zmluva. Presne tak. Na niečom sa strany dohodli, myslím si, že verejnosť má právo vedieť, na čom sa dohodli, pretože si nevytvorili súkromný spolok, ale vytvorili vládnu koalíciu a verejnosť má právo vedieť, na akých princípoch, na akých zásadách. Doteraz nebola zverejnená, čakám, čo tam bude, ale nepredpokladám, že by tam boli veci, ktoré by opodstatňovali nejaký veľký optimizmus. Áno, tu sa teda bavíme, povedzme, o takých tých tak povedať v technikáliách, že čo znamená porušenie koaličnej zmluvy a tak ďalej, to, čo pri tých veľkých koalíciách sme boli doteraz, alebo teda pred jednofarebnou Ficovou vládou zvyknutí, že nesmiete hlasovať s opozíciou, lebo už to bude považované za porušenie zmluvy. Čiže tieto veci, hej? Tieto veci, princípy základného fungovania, čo sa bude považovať v koalícii za priateľné a čo už bude prekračovať rámec, pretože žiadna vládna koalícia nemôže dovoliť, aby každá vládna strana podporovala v parlamente to, čo sa jej páči a nepodporovala treba vládne návrhy. Takže tam tie princípy sú veľmi dôležité a bude závisieť od každého slova v tej koaličnej zmluve, nielen od nejakej interpretácie. Presne tak. No ja verím, že to zverejňa, aby sme to mohli mať aj pred sebou a potom porovnávať s tým, čo sa v skutočnosti bude diať. No a tí dvaja pravicoví partneri v tej ľavopravej vláde, myslím teda Sieť a KDH, no to je kapitola sama o sebe, na nich sa teda naozaj obrátilo množstvo kritikov, často aj ich voličov, možno aj voličov tých strán, ako je SAS alebo Oľano, a vyslúžili si teda naozaj tvrdé slova za to, že šli do tejto vlády so Smerom. A tu moja otázka je taká, že lebo veď ja som sa ich to tu pýtal aj pred voľbami a niekoľkokrát tu Radoslav Procházka, ten sa tu zaprisahával, že žiadna taká vláda nebude, bol schopný mi v jednej minúte povedať trikrát nie. Bela Bugár bol trošku opatrnejší, tam si pamätám to vyjadrenie, že možno ak by už iná možnosť nebola, tak by sme nad týmto mohli uvažovať. A teraz dve otázky. Tá prvá, že čo teda to s tými stranami podľa tvojho názoru urobí, že do toho išli? Druhá otázka, ak toto mne tu Bela hovoril, naozaj vyčerpali tieto strany všetky možnosti, aby naozaj mohli povedať, že toto je jediné možné a dobré riešenie pre Slovensko? Ja si myslím, že utrpeli hlavne tým, že naozaj nevyčerpali všetky možnosti. Oni, Sieť aj Most, sa tvárili, ako keby im na zostavení vlády záležalo viac ako Robertovi Ficovi. Bolo absurdné, keď po sobotnejšom sneme SNS bolo jasné, že nemôže vzniknúť pravicová vláda. Sami sa prihlásili, ano, aby začali rokovanie so Smerom. To je jednoducho, vyslovene sa poklonkovali a podliezali Smeru, pretože oni boli v pozícii, kedy si mohli hovoriť za takýchto a iba za takýchto podmienok ideme do vlády. No a to, že tie možnosti nevyužili, tak sa začína premietať aj do toho, že ich podpora, ich preferencie klesajú a budú klesať, pretože naozaj nedali najmenšiu šancu svojim voličom, aby pochopili, prečo to vlastne urobili. Dnešný Fokus hovorí, že Most Híd už je pod 6%, strana Sieť hlboko, hlboko pod hranicou zvoliteľnosti do parlamentu, viac ako 3,5% namerala agentúra Fokus v tomto prieskume. Či to bude ich koniec, teda uvidíme. No a všeobecne tvoj pohľad na to, ako vyzerá zloženie Národnej rady Slovenskej republiky, opäť najviac sa hovorí, povedzme, o LSNS, Mariana Kotlebu, ale takisto veľa vecí sa už popísalo aj o Smerodina Borisa Kolára. Čo je to? Čo to je tam? Ja si myslím, že nie je dôležité, kto bude a kto je v
parlamente v opozícii, ale dôležité bude to, či táto vládna koalícia, ktorá sa tak dala rýchlo dokopy, vydrží celé 4 roky. Docent Kopeček, brnínsky politológ, ktorý si všíma situáciu na Slovensku, odhaduje, že táto vláda nevydrží 4 roky, že tam sú príliš veľké pnutia pravoľavé. Môj odhad je podobný? Môj odhad je, že vydrží maximálne 3 roky. A jeden rok budeme mať úradnícku vládu. A čo tá opozícia začala z ostra minulý týždeň veľkým protestom v uliciach? Je to vôbec ale na mieste, že ešte predtým, ako vôbec je nejaká vláda zložená, tak už sa tu po uliciach kričí od politikov, že predčasné voľby a tieto veci? Podľa mňa opozičné strany využili ten emocionálny moment, ktorý bol, a to, že ľudia chceli dať najavo svoj pocit sklamania a frustrácie a vyšli im v ústrety. Takže zhruba dá sa povedať, že opozícia robila to, čo sa od nej zrejme dá očakávať. Tí Kotlebovci, je to problém pre slovenský parlamentarizmus? Bude to taký problém, že tie ostatné strany, ktoré si hovoria medzi sebou, že štandardné, že budú nejak s nimi bojovať, aby tak, ako to dnes teda proklamujú, že musíme urobiť všetko preto, aby už sa nedostali do parlamentu. No ale oni boli zvolení zas. Ja si myslím, že ku každej zvolenej strane treba pristupovať ako ku zvolenej, riadne zvolenej, legitimne zvolenej strane, a bolo by dôležité a bude dôležité, aby orgány, ktoré sú na to určené, stíhali každý prejav netolerancie, neznášanlivosti alebo podnecovania k nenávisti alebo k násiliu. To je jediný spôsob, akým sa dá k tejto strane správať. Presne tak, Marian, už teraz sa teším, ako nejaký mesiac, dva prídeš znovu ku nám a budeme komentovať práve to, že ako sa to celé rozbehlo, ako to vyzerá, lebo vieme, že teraz, keď bude zložený parlament, vláda má stále 30 dní na to, aby pripravila program a nechala si ho schváliť parlamentom, čím jej parlament vysloví aj dôveru a ona bude môcť či už 3 alebo koľko rokov skrátka fungovať. Tak sa teším, že k nám opäť prídeš, Marian Leško, komentátor Trendu. Teším sa aj ja, ďakujem pekne, do počutia. Ďakujem, dovidenia, do počutia.